Blesk News. Je jasné, že všetci hráči PUBG sú teraz poblazení novou mapou, ktorá má výjsť zajtra, respektíve... Áno, je to zajtra. V americkom čase je to niečo okolo 7 večer. U nás by to malo byť okolo 4-5 ráno. S tým, že bude to dostupné, myslím, že do 5. apríla. Jedná sa o 4x4 mapu, takzvanú Savage, ktorá teraz prichádza, tá tropická mapa. Je tu jedna novinka, jedna veľmi rýchla blesková správa, a to, že samotný PUBG najprv spomínal, že bude udeľovať kľúče, ale nepovedal komu ani nič. Niektorým streamerom a veľkým youtuberom samozrejme rozdal kľúče, dajme to po 40 kusov, aby dávali ľuďom či už na streame, na YouTube a tak ďalej a tak ďalej. Poďme rýchlo k veci. PUBG sa nakoniec rozhodol, že rozdá okolo 100 000 kľúčov, neviem či to číslo je presné, alebo či je to len proste dané. Rozdá proste nejaké kľúče s tým, že vykliknete na ich stránku, čo sa týka danej mapy, a jednoducho môžete si vypýtať ten kľúč, pokiaľ to stihnete, dostanete ho. Hneď pod videom dávam link na tento web, môžete si to kliknúť, môžete si skúsiť, čím skorej tým lepšie. Je dosť možné, že už v čase vydania tohto videa to bude buď obsadené, alebo tam, hovorím, neviem koľko ich tam zostáva, takže rýchlo na to, dole je link, kliknite a od zajtra 5 hodiny rána, myslím, budete si môcť zahrať na 2 dní túto mapu. To je odo mňa momentálne všetko. Držím šťastie, nech ten kľúč dostanete. Majte sa, čaute. Ešte teda doplním, jedná sa o samostatnú hru, respektíve ono nie, že by bola samostatná hra, je to stále PUBG, len jednoducho, pokiaľ dostanete ten kľúč, normálne si to aktivujete cez Steam, dáte si proste aktiváciu novej hry, vložíte tam kľúč, ono sa vás opýta, či to chcete nainštalovať, má to okolo 4,8 giga, tak nejako, respektíve do 5 giga, keďže tá mapa je menšia. A bude to fungovať normálne ako samostatná zložka v PUBG, respektíve samostatná zložka hry na Steame. Hovorím, malo by to fungovať niekedy do 5. apríla, takže rýchlo utekajte pre ten kľúč, nech si to môžete vyskúšať, pokiaľ ste fanúšikom tejto hry. Dobre, teraz je už naozaj všetko, majte sa.